Pozdravujem vás, priatelia. Nachádzame sa v obci Réca, neďaleko mesta Senec. Mám tu dnes na predaj štvorizbový rodinný dom, ktorý vám vie ponúknuť komfortné bývanie a ešte o mnoho viac. Nech sa páči, poďte si ho spolu so mnou pozrieť. Päťročná novostavba rodinného domu má všetko, čo rodina na bývanie potrebuje. Je to dom, do ktorého sa každý deň radi vrátite. Tak neváhajte a dohodnite si obliadku ešte dnes.